Na Donovaloch v hoteli Rezidenca v predposlednú augustovú sobotu zišli remeselníci a umelci takmer z celého Slovenska. Včelárstvo patrí k jedným najstarším tradičným ľudovým remeslám, ale okrem medoviny, teda zdravého produktu, ako je med, vidím, že zahŕňa aj umenie. No, tak treba nejakým spôsobom finalizovať svoje včelie produkty a to je v podstate jedna z možných finalizácií, kde tie svoje, ten včelí vosk, ktorý nám vzniká akože odpadový materiál, my ho finalizujeme, nepredávame nejakým výkupcom, pretože tá finalizácia tých včelých produktov prináša aj nejaký ten profit pre toho daného včelára. V hlbokých lesoch je zrejme ten najvzácnejší alebo taký najbežnejší ten lesný med, ktorý je veľmi vzácny tu na rovine. No, ten lesný med je veľmi, veľmi akože vyhľadávaný, ale ešte viac vyhľadávaný je med, ktorý proste produkujú také mšice, ktoré chovajú mravčeky vo svojich mraveniskách a na jar ich potom vynášajú na končeky stromov, na tie letorasty, na tie prírastky a je to tzv. Medovicový med. To je med živočíšneho pôvodu. Lenže nie je každý rok, je to každých 5-7 rokov, ako proste vegetácia dá. Farmárske trhy tu na Donovaloch majú už dlhoročnú tradíciu, približte nám ju. Viac menej farmárske trhy organizujeme 7. rok. Naši hostia sú veľmi spokojní, sa im to veľmi páči, že predsa len podporujeme takúto tradíciu. Zamestnanci sú oblečení takisto v krojoch, čo je pre našich hostí veľmi krásna tradícia, ktorú tu máme. Vyšívanie krivou ihlou patrí k našim skutočne tradičným slovenským umeleckým špecialitám. Rozmohlo sa zvlášť v okolí Detvy. Odkiaľ ste prišli vy a ako dlho vo vašej rodine sa toto umenie traduje? Ja som prišla z Detvy a v našej rodine moja mama sa učila vyšívať. Mama pochádza z Lázov, takže tam trošku už menej sa vyšívalo. Vlastne ona, keď sa presťahovala do Detvy, tak tedy začala vyšívať a po nej som začala potom ja. Kedy vás to tak uchvátilo? Ja som od malička vždy dačo robila. Ja som strihala a sestra šila. A už potom sa k tomu pridalo štrikovanie, vyšívanie, rôzne techniky. No a potom vlastne tá krivá ihla. A hlavne kvôli očiam, lebo je na oči menej náročné, aspoň ja to tak tvrdím, ako krížikový steh. Podarilo sa vám už vyšiť aj taký pravý detvianský kroj, aspoň jeho časť? Viete čo, komplet nie, len kápku mám vyšiť, tú krivú ihlu, ktorú som si sama robila a teraz som zástieru mužskú vyšívala. Na farmárskych trhoch sme okrem tých tradičných produktov ľudových našej aj tradičnú slovenskú kultúru. Áno, tradičnú slovenskú kultúru. My konkrétne sme prišli z Košíc a budeme aj ukazovať tance, ktoré sú z východného Slovenska a predstavíme ľuďom to, ako sa niekedy tancovalo na dedine, takže budeme sa snažiť to ukázať v plnej kráse. Máte záujemcov? Záujemcov máme, je tu dosť ľudí, hostí, ktorí sa prišli ubytovať a zároveň užívajú túto krásnu prírodu a zároveň aj tento krásny hotel. No a my sa snažíme sa im takto spríjemniť tento krásny deň slnečný, takže záujemcov ja dúfam, že ešte len pribudnú a zatiaľ ich dosť, ale dúfam, že ich ešte bude viac. Tradičných farmárskych trhov pre ženský web Katarína Hanzelová.